Nohu. Už nejste sami, že ja natáčam. To čo sa stalo s kuchyňou? Čo sa stalo? To je iná. Ty kokos, aj pivnica je iná. Myslím, že to bol Ghost. Ne. Niekto, ne? Teplomer. Freezing to není zatiaľ. Myslím, že to bol Ghost Orb. Zdal sa. Ghostor nemôžeš vidieť holými očami potom. Dot. Výbor. Jak tam vošiel kukol. Tam sú. Tak kto tak kašle? Ja. Kto? Vieme, či to bol ten Ghost Orb, alebo nie. Tyko, jak ja jobu. No. Prečo to kamery po zemi? Kde majú standy? Nemáme standy. Stand-up kamery. Súkal sviečku, opakujem, súkal sviečku. Oh. Yes. Čo to má robiť teda, nevieme ho? Oh shit. Tak chodí v tej garáže teplá topánka. Hej, počkaj, to sú akože zabugované dvere teraz, alebo? To je brutálne. Akože do všetkém. Ktorý duch to je ten, čo sa mu ukáže dotka iba na kamere? Gorio. Ale aj IRL sa ukázalo, to som videl. No veď áno, takže Gorio to není, preto sa pýtam. Okej. Keby niečo. Ja vidíš to. Ale je to Phantom, povedz. Jo, určite. Dobre, tak poďme to skipnúť, to je jedno. Miky sa na to vystral. Povedz mu, akože- že to je Phantom, Miky, prosím ťa. Je to Phantom, čo si, Leo. On sa proste schová do skrine, chápeš? Leo, skipujeme, je to Phantom, poď. A nehovorím ale, že sme ti to povedali, teda jemu. Lebo ja si myslím, že to je Hunt, keď boli otvorené dvere. Hand je vtedy, keď sa zatvoria dvere, Leo. On sa im spávnul normálne, že na ramenách, ty kokos. Ja viem, ja som počul iba. A potom hneď druhé. To je kámo proste, Zuro, keď ješ na fontánu. Spávne na tebe proste. Počkaj, to ideme na Kubovej Fifine, Nechci alebo čierny. na Brezovej? Ideme do Kali. Čo si povedal? Kto? Ty. Ja? Čo? Ja viem. Kubové čo? Na brehu? Že či ideme na Kubovej alebo Brezovej Wi-Fi. Aj Brezové akože moje, ja som myslel, že Brezová pod Bradlom. Leo, však ale už sa uklň, čo tu štíkaš? Proste Ježiš, teká. full, dog mod. Tak, motorku. Mám rúmku. Židli mám židli. Mám židli. Ghost Orb. Are you Charlie Kirk? Are you here? Show yourself, can you do something? Oh, Ojojojojojojoj. Ty kokos. a freezing? To nemôže byť vlastne, že? On zas vypráva. Drž hubu, vypol som ho. Ty kokos, jak som sa zlákol toho černého. Kámo, to bude mer, hoši, je to mer. Som sa posral. Ja tu zostanem, točiť videá s kamerami. Ty kokos, jaká dobrá kamera. Zapalovač nezabudni, jak chceš. Na zdravičku. Ďakujem. A musí byť na stende, aby som si mohol nastaviť. To jaký, to čo tam bolo, ty kokos? Už máme všetko. Nemáme ešte dve kamery. Alebo jedno? Jednu with ghost. Ok, už je všetko, môžeme ísť. Dobre. The ghost stepped in the salt, nie. Tak áno, no. Kámo, mohla zás proste sa spávnuť na papuli priamo. Aj Kubo je mŕtvy? Aj Kubo je mŕtvy. Čiže môžeme ísť zase iba mi zarobíte. To čo je, ty kokos? Mám rumku. Kde je rumka? Dole je chodba. Kde som hodil teplomer? Tu, hore. Použil krucifix? Áno, démon. Čakaj, ale ostaneš vo vane chvíľu. Bože, na čo kúkať, nič nebrám. Kúkaj, tam čaká za dverami černý. Už je v rumke, teraz že by som zatvoril, ty kokos, za riťu. A teraz rýchlo, ty kokos. On nejaký náladový hejter, že ne? Ej, jo.
To čo je? Démon? Aha, ty kokos. Ja som ho mal označeného. Ja som debil. Ja som povedal, že to je démon. Ja som to povedal hneď na začiatku, chlapci. A ja. A nebol Blood Moon? To asi aj mení. Neviem, ale ja som za toho povedal, že to bude démon. Lebo to je démonické počasie. To prosím, nečítaj po anglicky. Vyglopta. Mám rumku. Je hor... Ty kokos! Čo ti dáva? Týpek sa mi to hneď spálnul. Čo ti dáva? Fuj, sa mi zjavil more v hube. Hore v rumke. Počkaj. Kde je tá romka? Are you here? Are you close? Are you there? Hore. Čo ti dáva, kámo? Ešte, že- Ja idem preč. Máme hiding. Digon to volá. Zdvihni to. Kubo, máš strašne Diana. krásne očné bulvy zvnútra. Ježiš, ďakujem krásne. Ten jazyk. Čistím si. Že čistí si. Aj ja pijem. Iba Ja som event. skoro zabol dečieho. Ja som myslel, že to je Hunt. Ja by som zabol dečieho už keby to je Hunt. Ja som otvoril dokonal skriňu a on tam skrčený. Ja som zahodil zapalovač zás niekde. Ja furt strašne zapalovače. Pomôž. Tu je. Aha, mám zapalovač. Zorel, není to Unreal? Kuriku. Ja tuto papám cereály a kúkam. Ja papám, že párané buchty, chlapci Ja môj. som schovaný, kokos. že v skrini a... V jaskyni? to som len- Dobre. Jaskyni, no. V jaskyni? V jaskyni, áno. Konečné. No. To kto tam skapal? Dobre. Všetci asi. No. To by sa akože všetci boli v tej skrini. To kto tam stojí? Je to jo, Ja som vieš zrovna, Žubu, ja sa trhnem buchtou. Čo Počkaj, je? ja žijem! Čo? Ja žijem! Ja žijem, prečo môžem hýbať? Lebo Ty aj pri hajzel. strese vyťahol. Jaj! No super, a použiješ ho ty? Super, fakt bomba.